Mais son père aussi, là. Thank you.
zatvrdiť tie maňarské videli na Hongkongu, porazili. Bo všetko, že Kamila mala na strane, stále mala. Už to komu. Čo si aj meško, a my tu sedíme po dome. No aj my si vôbec smíme. Som to som teda pozrieme, že to tu meško. A to bolo tam, čo sa to bolo. Smiala sa tam. Dneska možno tie reály hudobne tvoje. Všetko ustáva to, čo som už dožila, ale nebo. Momentálne ho dávajú na hľadu.